cesta prvej triedy číslo 18, ktorá tvorí hlavnú dopravnú os cez Liptovský Hrádok, je naozaj v katastrofálnom stave. Hlboké a rozsiahle výtlky už ohrozujú bezpečnosť cestnej dopravy a znepríjemňujú vodičom všetkých motorových aj nemotorových vozidiel prejazd touto centrálnou časťou mesta. Čo je ešte horšie, v telese cesty je uložené vodovodné potrubie a nevyhnutnosť jeho opravy spôsobuje zainteresovaným veľa starostí. Toto vodovodné potrubie bolo monitorované, je v strašnom stave a v priebehu roka sú také 2 až 3 pomerne veľké poruchy. Z toho dôvodu je žiaduce, aby sa vymenilo jestvujúce vodovodné potrubie, nakoľko už má za sebou niekoľko desiatok rokov. Práve časté poruchy vodovodnej siete sú príčinou toho, že teleso cesty sa musí vždy otvárať. Z daného dôvodu robíme rekonštrukciu tzv. Technológiou no dig, to znamená nekopať, a keď kopať len v ojedinelých prípadoch, a síce v miestach, kde sú domové prípojky, kde sú hydranty, eventuálne uzávery. Ostatné potrubie sa robí tým spôsobom, že je deštruované priamo v cestnom telese a spätným chodom sa zaťahuje nové vodovodné potrubie rovnakého priemeru. Potom sa budú robiť jednotlivé prípojky. Potom budeme musieť spraviť kanalizačné poklopy do jednej roviny. V púste sa budú musieť vyčistiť, zaústiť. No a samozrejme potom ešte aj ventily na zatáčanie, tzv. Šupáky, sa budú musieť takisto nejakým spôsobom poopravovať. Celková dĺžka rekonštrukcie je rádovo 800 metrov. Povrchová úprava celého úseku vozovky od Borovej Sihote po železničný nadjazd sa bude realizovať až po dokončení výmeny vodovodného potrubia v cestnom telese, čo bude ešte pár dní trvať. Práce by sme chceli zrealizovať najneskoršie do nejakého 15. strop 20. júna, len z toho dôvodu, že je to závislé samozrejme vec aj na počasí, ktoré nevieme ovplyvniť. Toto všetko bude stať okolo 200 000 eur. Následne na to by potom nastupovali priamo frezovanie povrchu cesty a úprava cestného telesa inou spoločnosťou. Potom príde na rad asfalt. Ten asfalt bude v hodnote okolo 610 000 a mal by byť zrealizovaný do začiatku 8. mesiaca. Dopravné obmedzenia budú teda v letných mesiacoch na dennom poriadku a treba sa s tým zmieriť. Samozrejme, niekedy dochádza aj k odstávke vody na veľmi krátku dobu. Snažíme sa to prepájať bypassmi, tak aby kontinuálne tá voda zabezpečená pre obyvateľov bola. Ale môže sa stať, že sa to bude musieť riešiť. Čiže vás žiadam o trošku trpezlivosti naozaj, pretože bude to náročné ešte. Informácie o pokračovaní prác na tejto dôležitej cestnej komunikácii budeme prinášať postupne až do ich ukončenia. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.